Takže čaute, ja sme v mojom prvom videi, v ktorom sa uvidíme iba s lampou. Takže, a môžeme sa spoznať, ja som Zajon, na Facebooku som volám Zajon, Google ty spam, budem po ňom opakovať s úvodzovkami. Dobre, ale aj dosť tak povedať, dobre, takže budem točiť let's play a show, ale nebudem točiť garage show, ale napríklad izba show. No jo, a teraz napadlo to jedno. No, a nebudem točiť žiadne... Budem točiť po škole a srandičky a hlavne preto som si to vytvoril, aby sme srandičky, chytám sa nové zámky. Som futbalista a budeme si robiť srandičky a takéto, žiadne také debilinky. Ale áno, je to o debilinkách. Dobre, takže to sa uvidíme na budúce, aby ste takto sa spoznali a pustíme každý deň jeden vlog. Ale každý deň jedno video, žiadny vlog. Dobre, takže uvidíme sa na budúce. Čaute. AK!